Takže OK ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, teraz to bude z Survival Games, asi mesiac som nenatáčal, tak ak ste sa na moje ďalšie video tešili, tak tu ho máte. A teraz ideme si zahrať Survival Games na serveru Lifeboat a ideme na to! Dobre, pardon, to som nechcel, ja som chcel takto a dáme si mapku X-Vitor Zero alebo X. Ja musím sa zaregistrovať. Počkaj, takže tak, istotu. Ježiš, ja som krivý. Neon X 17. Neon X 17. Je to. Dobre, a budeme mať nejaké kytare, možno. Ono to začalo! Tak ja som vám ozrejme, že či bude nejaká mapa, potom vám to pustím. Čus. Dobre, tak som späť aj. Ja, ideme na to. Fajn. Tak, beriem. Sakra, žiadny meč. Brnko. Ja to serem už. Nemám meč, sakra. Ne. A skôr máme kovač. To nie je dobrý na to, že môžeme akože to je zmrt. Ojoj. Zabil nás. Nevadí, ja som vám ozvem o ďalšej mapy. A sme tu. A hneď ideme, poďme. Že to musí byť aspoň mečík. Jo, je to meč, rýchlo. Dobre, som na to. Ale máme aspoň meč. A my ho daj môj brako, pereti. Tak tohoto Supermana si zabijeme, to je on super. A Peťa on musí prehrať. Všetko každého porazí, nie? Tak toho si musím sajmať. Ne. Poďme, ide nejaký zmrt. Tak ale ty kokos, keď sú tu možno všetci VIP. Na hovno. Kokos. Jak to, že som musí reštartnúť do riti? Vieš, čo som to ja dal? No, počkej, idem robiť. Máme si tu server, live boty. Tu. Ale každý sa server. Another to the world, ja som nejaký shooting house. Čus. A čo? Sedem na si tu registratuj ako veľký bus. Registruj. Ne, on nix ja som proste veľký kráľ, ako hovado. Ale ne. Ideme ďalej. Tak. Neonix 17. A ide sa na ďalšiu mapku. A ďalšia mapka je Higway. Jediná. A tu nemôžeme mať speciálne schopnosti, alebo tu je ty kokosej, neviem čo, od radosti, hej. A to tu dám, hej. Uvidíme sa u ďalšej mapy, ako hej. Takže som späť a ideme na ďalšiu mapku, už sme odštartovali a berme veci, všetky, je tu meč, dobre, máme meč, máme skoro celé chainové brnenie, okrem Netesov, alebo neviem čo to je, a to Farming Man, alebo ak sa volá, kdy rozobijeme tohoto Lamara, to je Lamak, počkaj, radšej tohoto Lamara. No to vstúpi. A čau. Dobre, máme prvý kill. Toto je podľa mňa lepšie. Na čo máme akože dva kompasy. Nechápem. Tam je aj. Poď. To je zmrt. Toto zabijeme.
Kto ma hituje? Kde je ty? Mohahaha. Vexula. Druhý kill v more, už si dávame killy. Neonix is swimming. Je? To je kokos. Proste ho idem. Boj som debil. Zostaň ho, drž ho. Zdechni. Mi to laguje jak svinia. Jo, nelaguj, please, prosím, yes. Ešte. Čau. Jak som ho dal. On bol Iroňák. To bol Iroňák. Ale nemal chain kalhoty. Iron Blanco, hej. Mám ho dobre. Nie, musím trhať. Please, nechaj ma. Ne. Nevadí. Ideme na další mapu, ozvu se vám. Takže som späť a teraz idem na také moje tajné miestečko, ktoré som si ja skryl. Chápete? To miestečko je až tam. A teraz pre ňu nechcem ísť. Viete? Neviete? Tak nevadí. Ale nie. Ideme. Ideme na to. Tam je čestka. Invisibility. No nie, to bolo čestka, fakt. No tam je. Už vidím. Tak to je šťastie, jak nič. Diamond. Tak. Ja mám ešte Iron. Tak toto je môj najlepší. Môj najlepší. Čo je s tým? What the fuck? A dobro, už to ide. Tak, teraz dáme normálne, môžeme ísť niekoho zabiť, ale my nemáme až moc dobrý meč, ale tam hore, alebo tu bol taký jeden šulín, čo zabíjal niekoho. Čo ma, nie. Čo je furt zase s tým? Čo je s tým? Neviem, čo je s tým. Šulína si podáme. Čo je, malá faka? Má daj mám sekerku. No si kokos, neviem čo teraz. Tu ma tiež napojitý šupín. Ja ho nedám. Je lepší. Jasné, nemôžeme ísť ešte von z vody. No ale môžem si ho podať napoj. Nie, kamaráde. Poj. Co bojí, čo? Môžeme. Nie. A čau. No, sakra. Hop.
Ja už nemám na tú trpezlivosť, takže čuj búza, ale jak chcete ďalší diel z tejto hry, tak dajte like, odber či koment a ja sa s vami lúčim, počkať. Čuť. Počkaj, takto s týmto.